tomto videu si ukážeme, ako migrovať FTP súbory na nový hosting od WebGlobe. V administrácii klikneme na služby a potom na doménu, na ktorú chceme dáta migrovať. Rozklikneme hosting, potom FTP a súbory a následne migrácia FTP. Do poľa zdrojový FTP server zadajte IP adresu alebo názov FTP servera, z ktorého migrujete dáta. Následne vyplňte prihlasovacie meno a heslo k FTP účtu. Ak tieto údaje nepoznáte, kontaktujte svojho poskytovateľa služieb. Cestu k zdrojovému adresáru vyplňte, ak potrebujete skopírovať obsah z konkrétneho adresára. Po zadaní správnych prihlasovacích údajov a názvu domény vám systém automaticky ponúkne vytvorené adresáre. Pri migrácii celého obsahu FTP účtu toto pole nechajte prázdne. Cieľový adresár určite len v prípade, že chcete obsah uložiť do konkrétneho adresára, inak pole zostáva prázdne. Migráciu uložte a počkajte na status Hotovo. V prípade, že migrácia skončila chybou, neváhajte nás kontaktovať.